Dámy a páni, minulý týždeň sme sa dozvedeli nie z nejakých pokutných zdrojov, ale priamo od členov vlády, že v mlyne Kolárovo sa našlo 1500 tón kontaminovaného a zdraviu škodlivého obilia. Vláda k tomu spravila niekoľko vyhlásení a zostalo ticho. Mysleli si, že celý tento problém, celá táto téma skončila, no nie. Práve táto téma a tento problém je ešte len v začiatkoch a práve teraz začala. 1500 tón zdraviu škodlivého obilia sa môže zdať ako informácia, ktorá sa nás netýka, ale týka sa to aj vás novinárov, týka sa to mňa, týka sa to mojich kolegov a týka sa to všetkých, ktorí dnes sledujú túto tlačovku. Nikto z nás totiž netuší, či ráno, keď raňajkoval, nejedol práve chleba z kontaminovaného obilia, alebo či desiatu pre svoje deti, ktoré robil do školy, nerobil práve z chleba, ktoré je z kontaminovaného obilia. 1500 tón pšenice znamená, dámy a páni, 1,5 milióna takýchto balíčkov múky. 1 500 000 kilových balíkov múky. Preto sa pýtam, a verejne sa budeme pýtať, a pevne verím, že sa budete pýtať aj vy novinári, koľko tón múky a obilia bolo za posledný rok dovezeného z Ukrajiny? Koľko tón múky a pšenice prešlo takouto kontrolou? Kde sa nachádza táto kontaminovaná múka, ktoré mlyny z nej umleli múku, ktoré pekárne z nej pečú chleba a ktoré obchodné reťazce ju dnes majú na svojich pultoch. Po štvrté, kto skontroluje milióny vreciek zakúpených za posledné mesiace, ktoré majú naši občania doma? A po piate, ktorý človek sa dozvie, či táto múka, ktorú má doma, nie je kontaminovaná? Nikto totiž nechce jesť kontaminovaný chleba a preto žiadame okamžité zriadenie špeciálneho vyšetrovacieho a kontrolného výboru na pôde poľnohospodárskeho výboru Národnej rady Slovenskej republiky. Taktiež žiadame, aby po vzore Poľska a Maďarska sa zastavil príliv tejto ukrajinskej pšenice. Ja som zachytil, že už sa tak stalo. Ale po tretie, dámy a páni, tak ako sme my s predsedom politickej strany Petrom Pellegrinim ešte počas žatvy v roku 2022 vyzývali vládu, aby začala vykupovať naše obilie, tak opäť ich vyzývame, aby sa naše mlyny začali orientovať na slovenskú produkciu a začali skupovávať práve pšenicu z našej úrody od našich poľnohospodárov, lebo dnes by sme sa takémuto niečomu, čo sme vystavení, vôbec by sme sa takémuto niečomu dnes nemuseli čeliť. Priatelia, dámy a páni, môžete žiť v Bratislave pod Slavínom, môžete byť nezamestnaní v Rimavskej Sobote. Tento problém, ktorý tu dnes je, sa týka nás všetkých. Nikto totiž nevie, čo má doma a aké potraviny dnes balíme našim deťom do škôl. Ešte raz záverom, nikto na Slovensku si dnes nie je istý, či ráno nekonzumoval chlieb z takéhoto kontaminovaného obilia a či doma nemá zdraviu škodlivé obilie. Či náhodou včera, keď vaše manželky, alebo maminy, alebo staré mamy piekli nedeľný koláč, či to nepiekli z múky, ktorá je kontaminovaná. Dnes podľa všetkého nevieme povedať ani to, že v ktorom reťazci sa nachádza táto kontaminovaná múka, či je to Lidl, Kaufland, Billa, Tesco, Jeme a tak ďalej. Opatrenie, ktoré dnes už vláda na obraz Poľska a Maďarska urobila aj na Slovensku, sa malo udiať už minulý rok. Dnes by sme tu nečelili tomuto problému. Tu vidíme, že táto vláda skutočne vystavila našich ľudí naozaj veľkému riziku, zdravotnému problému. Kto to dnes bude riešiť? Kto to dnes bude dohľadávať po tých obchodoch, po tých reťazcoch? Kde to je? Koľko tu je toho? Prebaluje sa. Nikto nevie. Nikto dnes nevie, lebo sa prebaluje, koľko tón ukrajinskej pšenice, z ktorej sa dnes urobila múka, je skutočne doma, na pultoch, v našich regáloch, v obchodných reťazcoch. Nikto to dnes nevie. My predsa nemôžeme pomáhať Ukrajine tým, že si budeme likvidovať zdravie nášho národa. To nie. Takže to nie sú hoaxy, ktoré som tu dnes povedal, je to skutočná pravda. Stačí, keď sa pozriete, akým spôsobom dnes deklarujú jednotlivé mlyny, kde sa našlo toto obilie, či naozaj na tej múke, napríklad konkrétne to tu máte, z mlynu Kolárovo, v podstate múka z mlynu Kolárovo, pozrite sa, že čítame napísané, odkiaľ je v podstate táto pšenica, ktorá sa dnes mele do týchto kilových balíčkov. Odpoveď máte jasnú. Toto je, dámy a páni, najväčšia kauza tejto vlády. Tu nejde o bezbranné plytvanie financiami a kradnutie, tak ako to robí táto súčasná vláda.
Tu ide o zdravie našich detí a zdravie celého nášho národa. Ďakujem pekne.